Daná je kocka a až H. Zostrojte jej rez rovinou P, Q, R. Vidíme, že body P, Q, R sú dané tak, že žiadne dva z nich neležia v rovine steny kocky. Ak chceme nájsť rez nejakej steny, musíme mať v jej rovine dané dva body. Ukážeme si, ako možno použiť vetu o priesečniciach troch rovín pri hľadaní ďalšieho bodu reznej roviny. Túto vetu sme podrobne vysvetlili vo videu s názvom Rezy kocky 7. Stručne si ju zopakujme. Dané sú tri roviny, pričom každé dve z nich sú navzájom rôznobežné. Ak sú dve priesečnice týchto rovín rôznobežné, potom tretia priesečnica prechádza bodom ich prieniku. To znamená, že potom sa všetky tri priesečnice rovín pretínajú v jednom bode. Vráťme sa k rezu našej kocky. Rozhodnime sa, v ktorej rovine steny budeme hľadať ďalší bod reznej roviny. Nech je to rovina, v ktorej leží bod R, teda rovina dolnej steny. Pomocou zvyšných dvoch bodov PQ nájdeme vhodnú rovinu tak, aby sme mohli použiť vetu o troch priesečniciach. Dané tri roviny volíme nasledovne. Prvou rovinou alfa je rovina, v ktorej leží bod R, teda rovina, v ktorej chceme nájsť ďalší bod reznej roviny. Druhú rovinu zvolíme vhodne pomocou bodov P, Q. Zostrojme priamku PQ. Cez túto priamku veďme rovinu kolmo na rovinu alfa. Pomôžeme si tzv. Kolmými priemetmi bodov PQ do roviny alfa. Q-čiarou kolmý priemet bodu Q do roviny alfa. P-čiarou kolmý priemet bodu P do roviny alfa. Priamka P-čiarou Q-čiarou je kolmý priemet priamky PQ do roviny alfa. Týmito dvomi priamkami je jednoznačne určená vhodne zvolená rovina beta. Tretia rovina, ktorú použijeme vo vete, je rezná rovina gamma. Túto zatiaľ nemáme znázornenú, len vieme, že v nej ležia body P, Q, R. Na obrázku je jasne vidieť, že priesečnica rovín alfa a beta je priamka P. V rovine beta ležia body P, Q. Tieto dva body tiež ležia v reznej rovine gamma. Priamka Q je teda nevyhnutne priesečnicou rovín beta a gamma. Prienik modrých priamok PQ je bod M. Tento bod leží v reznej rovine, lebo leží na priamke PQ. Súčasne leží aj v rovine spodnej steny, lebo leží na priamke P-čiarou Q-čiarou. Priamka MR určuje rez dolnej steny. Označme ju priamka N. Je to tretia priesečnica rovín alfa a gamma. Pretína hranu AB v bode U. Našli sme bod reznej roviny, ktorý leží v stene kocky. Môžeme zostrojiť rez prednej steny, úsečku UP a rez dolnej steny, úsečku UR. Pri hľadaní ďalších rezov stien kocky už môžeme využiť rovnobežnosť rezov protiľahlých stien tejto kocky. Vráťme sa na začiatok a predchádzajúci postup zjednodušme. Hľadajme ďalší bod reznej roviny, ktorý leží v nejakej stene kocky.
Zvoľme si dvojicu bodov reznej roviny, ktoré budeme premietať. Napríklad body P, Q. Tieto dva body kolmo premietneme do roviny, v ktorej leží ďalší bod roviny rezu, teda do roviny dolnej steny kocky, kde leží bod R. Bod Q s čiarou kolmí priemet bodu Q. Bod P s čiarou kolmí priemet bodu P. Priamka PQ, priamka, ktorú sme premietali. Priamka P s čiarou Q s čiarou, premietnutá priamka. Bod M je prienik týchto dvoch priamok. Takto získaný bod určite leží v rovine, do ktorej sme premietali, a súčasne leží v rovine rezu, preto ho môžeme spojiť s bodom R. Priamka MR nám určuje rez dolnej steny kocky. Pretína hranu AB v bode U. Zostrojme rez dolnej steny úsečku UR. Dolnú stenu nevidíme, takže nevidíme ani tento rez. Rez prednej steny je úsečka PU. Pri hľadaní ďalších rezov využijeme vetu o rovnobežnosti rezov protiľahlých stien kocky. Nájdime rez zadnej steny. Zostrojme priamku, ktorá je rovnobežná s priamkou PU a prechádza bodom Q. Táto priamka pretne hranu GC v bode V. Rez pravej bočnej steny je úsečka PR, ktorú vidíme. Rez zadnej steny je úsečka QV. Tento rez nevidíme. Nájdime rez hornej steny. Zostrojme priamku, ktorá je rovnobežná s priamkou UR a prechádza bodom Q. Táto priamka pretne hranu EH v bode Z. Rez hornej steny úsečka ZQ. Rez ľavej bočnej steny je úsečka ZP, ktorú nevidíme. Ak sme správne rysovali, posledný rez ZP musí byť rovnobežný s rezom VR. Hľadaný rez kocky je šesťuholník URV QZP.